Vítam poslucháčov pri našej ďalšej epizóde podcastu Tomarko. Mojím dnešným hostom je Lukáš Richter. Lukáš, ahoj. Ahoj. Lukáš, ja len veľmi skrátke. Ty si konzultant, myslím, že aj školiteľ. Zameriavaš sa primárne na optimalizáciu procesov. Čo viem, tak hlavne akože vo výrobných firmách, ale nie len. Ak by som ťa mohol poprosiť, skúsiš sa našim poslucháčom a aj divákom trošku predstaviť a povedať tak skrátke, že čomu sa venuješ. No takže presne ako si povedal, tak snažím sa vlastne pomáhať firmám s tým, že väčšinou je to v tých výrobách, ale stále viac pracujeme aj v kanceláriách. Sú to aj veľké firmy, nejaké, čo majú tisíce zamestnancov, ale robíme v poslednej dobe aj pomerne veľa takých malých, čo bude možno zaujímavé pre tých poslucháčov. No a sú to firmy naprieč odvetviami, takže od toho klasického automotívu a tých strojárskych podnikov cez služby, napríklad teraz robím zubnú kliniku, advokátsku kanceláriu a aj takéto všelijaké špecifické veci. Je to veľmi rozdielne, keď ideš do výrobnej firmy a potom skôr do takejto že kancelárskej firmy alebo napríklad tej zubnej kliniky? Ako tak, že tie princípy sú vlastne podobné svojím spôsobom, ale treba ako keby byť veľmi citlivý na to prostredie. A plus aj záleží potom od toho nastavenia tých ľudí. Hej. Keby som dal príklad, tak robili sme veľa aj v nemocniciach a tam tí lekári, doktori, primári, oni vôbec nemajú skúsenosti s nejakým takým by som povedal vôbec, že s Excelom alebo s nejakým systematickým riadením čohokoľvek. Hej, tak človek... Poznáme, keď čakáme 40 až... To som aj malo povedal, 40. Naposledy som hodinu čakal. Bol som objednaný na jednu a o druhej som išiel dovnútra. No a takéto sme mali príklad tiež. Tam nám čakali na sonografiu vlastne ľudia 4,5 hodiny. Tak sme si povedali taký ukazovateľ, že keď už je to čakanie príliš dlhé, takže 1,5 hodiny sme si dali. Že už mám zistené, že už ľudia sú takí dosť nervózni, keď mešká 1,5 hodiny termín a ten primár nám povedal, že čo by chceli, že tam majú čakáreň. Hej? To ste mali zlú vzorkov, ja som nervózny po 15 minútach. Hej. Takže potom záleží od toho prostredia, že v podstate treba aj citlivo ako keby vnímať, že s kým ten človek pracuje. V tých výrobách sú tí ľudia viacej zvyknutí, možno, že na taký nejaký pragmatický prístup alebo hľadanie nejakých riešení možno. A keď pracujeme napríklad v kanceláriách, a teraz optimalizujeme napríklad nákupné oddelenie, hej, tak tam sa bežne stáva, že tí ľudia vôbec sa nestretli s nejakým takým systémom, že by niekto vôbec ako keby že sledoval ich prácu a snažil sa im pomôcť, že poviem, že tam viacej môže fungovať nejaká vzťahovačnosť alebo niečo, ale je to dané iba tým, že ten človek nemá tú skúsenosť, že aj nejaký externý mu môže prísť pomôcť a spoločne hľadať nejaké cesty. Takže je to potom ako keby za mňa ako pre konzultanta, toto je možno taká akože veľká časť tej práce, sa vedieť tak nejako nakalibrovať na toho zákazníka, že či to je nejaká veľká firma, čo má proste pobočky po celom svete a je to nejaký globálny korporát, alebo je to proste nejaká lokálna firmička, kde nejakí 6 chlapi v nejakej inej budove vytvárajú nejaké čističky alebo čosi. Áno. Ja by som urobil ešte taký, že krôčik späť. Už sme sa vrhli do tej optimalizácie. Ja by som sa ešte popýtal, že ako si sa vôbec dostal k tejto profesii, že aká bola tá tvoja cesta, lebo momentálne podnikáš, freelancuješ, že o tom by sme sa tiež chceli pobaviť, ale aká bola tá tvoja cesta, ako sa k tomu dostal? No, ja som vlastne začal pôvodne študovať informatiku, čo ma vlastne veľmi bavilo a ma bavila tá algoritmizácia, tie kroky logické, a navrhovanie tých softverov. A vlastne akože povedzme, že nejakou náhodou sme sa dostali k nejakým zákazkám, vtedy sa to ešte nevolalo startupy, ale v podstate sme boli dvaja kamoši, vždy nejaký v inom setupe, študenti, ja som vždy nejakú zákazku získal a nevedel som, ako to vyriešime a ten kamoš zase on vedel ten kód a spolu sme to nejako zlepili a za 2 týždne to bolo odovzdané. Takže vlastne začali sme ako keby, že si nás tie firmy začali nachádzať ako študentov na riešenie rôznych problémov. Nejaké optimalizácia zásob v sklade alebo niečo a my sme boli vždy len za tú ako keby IT-čkárskú časť. A ja som potom zistil počase, že jednak ma stále tá analytická zložka tej práce baví viac a zároveň som zistil, že nie všetky problémy, čo tie firmy majú, musia byť riešiteľné softverom. Že ten problém, čo tá firma má,
je riešiteľný možno, že nejakými, neviem, 8 cestami a z toho ten informačný systém je iba jeden z nich. A že možno existujú nejaké elegantnejšie, jednoduchšie možnosti, ako dosiahnuť ten výsledok, možno, že aj bez toho drahého softvéru. Takže ja som sa vlastne ako ITčkár dostal do takej schizofrénie, že jednak som tú zákazku chcel získať, ale zároveň som videl, že možno keby si tam na tej podlahe len nejaké čiary vyznačili a dohodli si nejaké pravidlá, že maximálne 3 palety tu budú uložené v pondelok, tak vôbec nemusíme riešiť problém s množstvom paliet. Takže ja som potom medzi tým, ak sme robili tieto softvery, ja som to mal vlastne aj ako bakalárku, aj ako diplomku, tak medzi tým som vlastne objavil Lean, alebo ten prístup takému riadeniu, začal si postupne čítať knižky a vlastne ako keby úplne ako keby, že z ničoho objavovať také nejaké, možno nejaké princípy, pravidlá nejaké, ktoré proste už sú možno, že dávno vymyslené, len som to nepoznal. Takže a to bol potom ten môj ako keby taká kariérny možno, že zlom, že som vlastne ako keby stopol prácu ITčkára, sme mali dokonca založenú na to firmu, ja som tam mal aj podiel na zisku, aj takéto veci. Ja som im vlastne stadial cukol preč. A začal som vlastne od piky, pokračoval som na doktorandskom štúdiu, aby som si tie veci doštudoval a vlastne ako keby som si ako keby, že zmenil kariéru v 20-tke, alebo koľko som mal. A tak to ešte nie je také zlé. 25-ke, no jasné. 25-ke, hej. No. Horšie bolo, kebyže máš 40 a vtedy začínaš. No veď to sa nikdy nevylučuje, to sa ešte môže stať, takže ak to teraz spolu niečo vymyslíme, tak možno to zabalíme a ideme niečo iné robiť. Takže toto bol taký zlom, že vlastne som sa dostal ako keby, že k tým procesom a k tým analýzam. A nastúpil som do jednej konzultačnej firmy ako zamestnanec, kde som vlastne pôsobil 9 rokov. A potom v nejakom bode som si uvedomil, že chcem mať nejakú možno, že väčšiu šírku, možno, že väčšiu slobodu, možno, že chcem viacej spolupracovať s nejakými externými partnermi. A tak postupne som sa vlastne dostal k tomu freelancingu. Ešte vedel by si možno tak skrátke vysvetliť, že čo je to ten Lean pre poslucháčov, ktorí nevedia? Lean je vlastne ako keby z angličtiny nejaká štíhlosť. A to vlastne znamená, že tie procesy v tej firme sú ako keby, ja by som to nazval taký minimalizmus. Že v podstate mám len to, čo potrebujem, hej? A je to kvalitné, je to 100%, ale nič navyše tam ako keby, že mi nezavadzia. A keby som to mal vysvetliť možno nejakej mojej babke alebo komusi, hej, tak by som to proste povedal, že je to proste taký, že ako keby, že dizajn tej firmy tak, aby dávala maximálnu hodnotu zákazníkovi. A tamto na príklade, že neviem, som hladný a potrebujem si zohnať nejaké jedlo. Hej, tak môžem ísť do nejakého nemenovaného obchodného reťazca, ktorý zamrzol v roku 90. Hej? Už viem. A teraz proste tam budem hľadať košík, potom tam budem v tých regáloch, potom neoznačené, potom zistím, že nemajú vyložené produkty, potom budem čakať pri pulte. Hej, a proste to bude, zabijem tam hodinu, reálne nič nenakúpim, ešte majú o 30% vyššie ceny ako inde. Hej? A prídem domov a ešte polka nákupa mi chyba. Hej? Takže toto není pre mňa akože lean firma. Hej? Ale lean firma je taká, kde lean nákup by bol taký, že proste prídem do toho obchodu, všetko tam je nachystané rovno, čo potrebujem, alebo možno, že ešte inak, že by som využil ako ten rohlík alebo niečo. A že kto povedal, že ja musím si chodiť nakupovať sám. Možno stačí na aplikáciu mať šťuknúť. Ono už vie podľa stavu mojej chladničky a podľa mojich receptov a počasia. Hej. Čo budem potrebovať a ono by mi to samé nakúpilo, doručilo a ešte aj kuriér by mi to do chladničky vložil. A v podstate reálne som vyriešil ten istý problém. Hej. Áno. Len v tom prvom som sa tam hodinu trápil a tak som nič nevybavil. V druhom prípade som to riešil 20 minút. Možno nejakým väčším zážitkom a v treťom prípade mi to zabralo minútu. Ale tá hodnota bola úplne nepomerná. Takže je to taká, ja by som skôr povedal, že taká filozofia, ako keby aj na život, aj bežne na fungovanie v domácnosti, na čokoľvek, že človek sa snaží ako keby že roztriediť, čo je podstatné, čo nepodstatné a potom sa to snaží spraviť, aby ten proces bol čo najplynulejší. A z tvojich skúseností konzultanta sú firmy na Slovensku lean vo všeobecnosti? Tak tá metodika ako taká, však budeme sa ani asi ešte rozprávať dlhšie, ale ona má už akože pomerne veľkú tradíciu, povedzme, že od nejakého roku 2000 približne na Slovensku. Takže už sme 2025, takže ako keby je tu hromada firiem, ktoré sú ako keby že veľmi ďaleko v tom. Hej, ale zase, aby som povedal aj to B, tak si myslím, že na to, že ubehlo 25 rokov,
By sme mohli byť by ďalej. sme mohli byť ďaleko ďalej. Hej. A teraz akože nehrám na mudrého, ale teraz proste by sme mohli ísť do nejakých detailov a povedať si, že čo ten, ako keby, že ten, poviem to, že skutočný lean by mal všetko zahrňať. A keby sme si potom pozreli tie konkrétne firmy, tak zistíme, že to je len také nejaké vykostené alebo také nejaké neúplné čosi. Alebo sa to tak tvári, ale vlastne reálne to tak nejako nefunguje a stačí sa porozprávať s pár zamestnancami alebo 20 minút pozerať. A človek nemusí byť možno aj nejaká špička a už dokáže veľmi ľahko rozkodovať, že tak toto nie je v súlade s kostolným poriadkom. Áno. Takže za mňa firmy sa pomerne veľa posunuli, už sa o tom pomerne aj veľa vie. Vidím to na tých seminároch, že aj tí účastníci, keď chodia, tak už si ako keby tie základné veci moc nemusíme niektoré vysvetľovať. A zase opačne, z tých lepších firiem práve zistujeme, že si musíme vysvetľovať práve tie základné veci, aby sme porozumeli tie súvislosti a možno si aj ukázali, že to, čo oni si myslia, že majú, takže vlastne nemajú. Áno. Teraz mi napadla taká myšlenka. Neviem, či to úplne súvisí, ale že v tých firmách, že keď si firma povie, že už máme lean, a keď sa v tej firme menia ľudia, že otázka je, či aj tých nových zamestnancov vzdeláva na to, aby vedeli, čo je to lean a ako to používať. No určite, ako tak, za mňa, ako keby som to tak ako do toho tiež hneď rýpol, že podľa mňa ako keby, že sa nedá povedať, že mám lean, že to nie je ako keby, že mám nejakú tabuľku, teraz si ho vyplním a teraz už to mám. To je ako keby, že nepretržitá cesta, hej, že vďaka tomu, že tie plytvania a tie problémy sú vlastne všade, aj v tejto miestnosti, aj cestou, keď som sem šoferoval, proste tých problémov je všade nekonečne veľa, tak vlastne ty ako keby, ty vlastne limitne sa ako keby, že k tomu leanu v podstate ako keby, že nevieš dopracovať. Hej, ty sa vlastne iba kým ako keby že približuješ. Áno. Takže tým pádom aj toto býva taký ako keby pohľad v tých manažerov, že veď lean sme zavádzali pred 2 rokmi. Hej? Prečo ho stále nemáme? No ale ako keby nezavádzal si nič, ty si zaviedol nejaké s nepochopením nejakých 6 metód. Otázka, či tie metódy práve boli pre vás, alebo či do toho ako tam dával, alebo či to bude vôbec správne nadizajnované. Hej, ale vlastne je to skôr ako keby taká, že kontinuálna cesta, takého ako keby, že prehlbovania. Je niečo podobné, keď niekto športuje, tak nemôže niekto povedať nejaký Nadal, že už je tenista 100%. On v podstate bude sa každým ďalším dňom zlepšovať tú techniku a bude stále ako keby, že lepším tenistom, ale on vlastne sa tým najlepším tenistom na svete ani nikdy nestane, lebo on medzi tým zomrie, alebo bude mať úraz. Takže je to skoro ako keby také kontinuálna cesta. A toto býva ako keby taký dosť, akože také ťažisko problém na Slovensku, že tej firmy to berú ako taký, že modný trend, nejaký výstrelok, ktorý už je teraz momentálne, niektorí to vnímajú už ako keby, že na ústupe. Hej? Ale to je len tým, že oni to ako keby, že nikdy plnohodnotne nerozvinuli. Hej? Ja nemôžem, keď si poviem, že chcem niečo robiť s bruchom a teraz začnem behať, tak ja nemôžem teraz povedať, že tak 3-krát si pôjdem zabehať a potom zistím, že som 8 kg zhodil. Áno. Ja musím proste reálne behať, neviem, 20 rokov alebo 15. Hej, takže nemôžem, že behanie som skúsil, nepomohlo mi to na bruchu, tak teraz budem mať neviem, nejakú keto dietu alebo čo si. Jasne. Čiže musí to byť akoby súčasť jednak akoby aj tej firemnej kultúry, že to neustále zlepšovanie sa, hľadanie alebo obmedzovanie toho plýtvania. Tak to chápem správne. Presne, že ako keby ja by som povedal, že tých prístupov, ako riadiť firmu, je viac. Nie, že proste nejaký lean, nejaká Six Sigma, potom nejaké úzke, ako keby, že teória úzkých miest, quick response manufacturing a hromada ako keby, že tých prístupov. Každý má ako keby, že svoju takú nejakú hlavnú myšlienku cez takú paradigmu, cez ktorú ako keby sa snažím tú firmu riadiť. A ja tým pádom proste, keď si poviem, že chcem byť ako keby, že napríklad poviem, že lean, tak to je o nejakom, že sa snažím, aby tie procesy plynule na seba nadväzovali a aby ako keby, že bez nejakých zbytočných strát proste plynule som tomu zákazníkovi dokázal tú pridanú hodnotu dávať. Ako keď si predstavíte automobilku v tej linke, že proste taký, keď vyrábate auta, tak vlastne u nej tá linka ako keby, že kontinuálne ide stále a každú minútu na konci proste vypadne jedno auto pre nejakého zákazníka. Takže to je tá ukážka takého línu, že vlastne mám tú plynulosť. Áno. Hej? Takže, no a keď si ja poviem, že chcem byť lean, tak sú tam ako keby, že určite ako keby, ako v živote, keď si človek vyberie jednu manželku, hej, tak samozrejme automaticky prichádza o tie iné. Ako sa, máme špecialistov, ktorí dokážu aj paralelne mať viacej, ale tým pádom človek, keď si vyberie ako keby, že tú jednu paradigmu, tak tým pádom automaticky ako keby, že prichádzajú nejaké zase benefity z tých iných.
A toto je taká typická situácia, že keď chcem dosiahnuť ten plynulý tok, keď chcem proste, aby tá linka napríklad ako keby, že išla v tej key, tak ja napríklad nemôžem potom spraviť to, že by som sa snažil napríklad že vyťažovať kapacity. To znamená, že ak tu mám nejaký drahý stroj, tak ja si poviem, no OK, no my tu produkujeme každú minútu jedno auto a tento stroj tuto v strede dokáže vyprodukovať 4 auta za minútu, tak mu zvýšim výkon. Hej? A ono ako keby zdanlivo to je výhoda, lebo ako som využil drahý stroj, no ale ono to tomu celému systému spôsobí problém, lebo v podstate sa mi tam začnú niekde v strede hromadiť auta, ktoré ten celý systém ďalej nevie spracovať. No. A možno, že vyrábam auta, ktoré si ani nikto nekúpi, ako to slavné elektromobily, kde si na tých parkoviskách. Hej? A to som už vlastne, ja som už zišiel z cesty toho línu. Lebo lín hovorí, že vyrábam len to, čo je potrebné tomu konkrétnemu zákazníkovi. Takže ja som si proste tú paradigmu zmenil, aby som si akože niečo ušetril, ale už tým pádom už prichádzam o tie benefity, lebo som narušil tú filozofiu toho svojho riadenia. No a toto sa nám veľmi často v tých firmách stáva, že tí manažeri ako keby že nerozumejú, lebo toto sú veci, ktoré ten človek musí mať ako keby v sebe, to musí mať ako keby také ako keby mindset, alebo ako keby také nastavenie mysle, ktoré musím mať nejako nastavené a tým pádom viem ako keby ja triediť aj tie svoje rozhodnutia manažerské, že či toto moje rozhodnutie, čo teraz ako keby že konám, je v súlade s tou paradigmou, s tým riadením, alebo nie je. A ono sa veľmi často stáva pri tom povrchnom pochopení, že človek potom ako keby, že ak ten zajac, čo skače po tom poli, on si začne ako keby, že potom ako keby, že vyberať zdanlivo výhodné, aj toto by sa mi hodilo, aj toto, hej? Ako psiček a matička, keď robili tú tortu, tak tiež tam ako keby že všetko namiešali, no ale výsledok bol taký, že sa to nedalo jesť. Sa to nedalo jesť. Čiže akoby, ak to teda chápem správne, že to odporúčanie je, že pre firmu nájsť si akoby nejakú jednu tú hlavnú metodiku a podľa tej metodiky sa potom akoby riadiť. Áno. A tu by som aj možno že povedal, že akože ak my sa tu budeme rozprávať o tom líne, ale aj tie iné metodiky majú svoj význam a toto by som možno tak odporúčal taký, že prvý krok. Hej. Hoci mňa ten lean baví a robím aj nejaký ten quick response manufacturing, čo je to taký iný prístup. Ale ja by som povedal, prvý krok je také, že ono si treba uvedomiť v prvom kroku, že vôbec v akom biznise ja pôsobím. A ako mám ja stratégiu, čo chcem vlastne dosiahnuť a aký, ako keby, že tam je strašne veľa parametrov a vtedy si zvoliť tú svoju líniu, ako chcem ísť. Toto je veľmi dôležité. Lebo veľa ľudí, vďaka tomu, že ten lín je taký populárny, hromada knížiek o tom povznikala a na školách sa, keď to človek študuje, má pocit, že nič iné ani ako lín neexistuje, tak má potom pocit, že to je aplikovateľné úplne do všetkého, do všetkých možných prípadov a vždy len tento postup týchto 10 rokov. A na to aj tie firmy potom často narážajú, že v podstate si slepo idú po nejakých krokoch, ale pritom im nikto na úvod, nechcem povedať, že by ich prefackal, ale možno, že im povedal, že počuj kamarát, ale v tomto odvetví sa ti to nevieš použiť. A aby som bol možno, že zrozumiteľný, tak dám proste príklad, že ten lean vznikol v prostredí automotívu. Toyoty a tých, ako keby, že tých automobiliek, ktoré vyrábali ako keby pomerne veľké ako keby, že objemy kontinuálne. Hej, a ako samozrejme nebol to ako ten Ford, čo vyrábali iba jedno auto, oni vyrábali niekoľko modelov v tej Toyote, ale tiež to nebolo akože nekonečná variabilita, bolo to pár modelov, pár farieb a tak. Hej, a pokiaľ som takéto ako keby odvetvie, že vyrábam niečo svojím spôsobom, by som povedal, že hromadne, tak tam ten lean je výborný. Alebo teda nie úplne hromadne, ako Baťa vyrábal cvičky, ale takom tom strednom odvetví, čo sú tie linky, tie klasické výroby, čo tu my väčšinou máme, tam to je super. Ale ak som napríklad nejaká firma, čo som kusová výroba, alebo nejaké vyrábam, neviem, ako napríklad vy, keď vyrábate nejaké weby alebo robíte nejaké stratégie firmám, tak vy potrebujete pristupovať ku každému tomu zákazníkovi úplne individuálne. A teraz ten zákazník môže byť veľký, malý, teraz niekto chce iba malú konzultáciu, niekto chce nejaké ucelené riešenie, niekto potrebuje nejaký mentoring, niekto nie. Hej. Netvrdím, že tam ten lean akože nepoužijem, ale sú aj niektoré iné prístupy, ktoré umožňujú špeciálne akože riadenie takých ako keby, že malosériových, kusových, custom-made veci, ktoré napríklad majú niektoré kroky totožné s leanom a niektoré sú zase úplne iné alebo opačné.
Takže toto je pre mňa ako keby že dôležité, že si ako keby správnym spôsobom ako keby že zvoliť takú stratégiu, ktorá pomôže firme. Ja by som to povedal tak, že na tom línie nezáleží. Záleží na tom, aby to tej firme vlastne pomohlo a vyriešilo problém. Áno. A to už, akú metódu, alebo aký prístup, alebo akú filozofiu si zvolíme, alebo ak to budeme, to už je potom iba na nás. Ale dôležité je doručiť ten výsledok a tej firme kontinuálne pomôcť. Ja by som ešte zabrdol do toho, akože čisto zo zvedavosti, že keď si povedal, že pre také firmy, ako sme my, že máme akoby tú kusovú výrobu, alebo že tie projekty sú do určitej miery, akože máme nejaké procesy nastavené, že väčšinou akoby ten proces je rovnaký s určitými nejakými obmenami, ale áno, ten projekt je vždy iný, vždy je tam iný prístup k tomu klientovi. A že aké sú potom tam metodiky, na ktoré by som sa napríklad ja mohol pozrieť a skúsiť to nejak zapracovať? Alebo treba kontaktovať niekoho ako si ty, kto tej firme vie nejak pomôcť ju usmertiť? Tak on ako dá sa ako samozrejme, že vychádza aj z toho línu, nejakých základných proste pravidlách. Ako dobré, tak keby ste boli, tak vy ste vo firme traja, povedzme, hej. Keby vás bolo tak nejakých, neviem, možno tak 10-15, už tu sa to troška komplikovanejšie riadi, možno, že keby ste mali nejaké externé spolupráce, tak už ste komplikovanejší, hej. A tam je napríklad ten prístup, napríklad Quick Response Manufacturing, čiže zase ako keby taký, to v preklade znamená, že ako keby, je to tak, že manufacturing akože výroba, ale je to vlastne prístup taký, kde sa snažíme ako keby dosahovať ako keby veľmi rýchly termín dodania tým zákazníkom. Takže ako keby v tom líne, v nejakej hromadnej sa snažím ako keby že kontinuálne dávať hodnotu a v tomto sa snažím to proste spraviť tak štandardne, aby som ako keby že za rekordne krátke časy doručoval ten výsledok tomu zákazníkovi. Hej? A teraz poviem napríklad, že prečo napríklad toto môže byť zaujímavé a potom poviem, aký je tam rozdiel v tých metodách. Toto môže byť zaujímavé vtedy, keď napríklad, keď si v nejakom hyperkonkurenčnom odvetvi, však aj u vás tie weby robí každý druhý, hej? A teda môže byť kľudne nejaký taký zákaznícky segment, že vám proste biznisovo proste vidie, že takýto nejaký stupeň náročnosti projektov, kde už máme nejakú agentúrou potrebujeme spolupracovať a už tam už zapájame nejaké AI a už proste už to je nejaká implementácia s nejakými školeniami a takéto. Že takéto typy zákaziek napríklad, že vy napríklad ako keby, že neviete doručovať nejako normálne alebo že proste vám zákazníci povedia, pol roka je pre mňa dlho, lebo obsluhujete nejaké startupy, čo rastú exponenciálne. Áno. Hej? Alebo viete, že štandard do konkurencie je pol rok. Hej? Tak dá sa na to pozrieť spolu, že OK, tak teda správame si to tak, že skúsme, že ako by sme to vedeli zorganizovať takým spôsobom a dovnútra aj na tie procesy tak nastaviť, aby sme to napríklad my štandardne doručovali napríklad za mesiac. Ale to nebude s tým, že toto bude vypätenie všetkých síl a proste ľudia tu budú vznikať alkoholici, hej? Že tu budú mať spacáky a... Spacáky? No nie, že poďme sa na to pozerať, že prečo nám to takto dlho trvá, alebo čo si, hej? A vlastne je to nejaký postup, hej? Napríklad to musím zmapovať, zistiť, že koľko nám to trvá, tá doba, kde strávime toho veľa času. Ako tú prácu možno zjednodušiť, ako vytvoriť také týmy vo firme, ktoré napríklad budú, neviem, ty si konateľ, hej, napríklad, a tým pádom ty si možno niekde na služobke a oni potrebujú rozhodnutie a teraz 2 dní nedostanú rozhodnutie, lebo ty si momentálne nahrávaš teraz podcast. A ako vieme možno spraviť to, aby oni napríklad mali nejaký manuál alebo nejaké pravidlá alebo nejaké proste systém rozhodovania taký, aby ti ani nemuseli telefonovať. Áno. A to je práve akože ten prístup tohto, Quick Response, že sa vytvárajú nejaké ako keby nejaké bunky vo firme, nejaké samoorganizujúce sa týmy. Keby si mal fyzickú výrobu, tak tam sa dá takými kartičkovými metodami, ako keby dá potom riadiť tá rozpracovanosť napríklad. Hej. A je tam tých akože prvkov vlastne viacej, ktoré na konci spôsobia vlastne to, že ty vieš štandardne doručovať napríklad za ten mesiac. Hej. A tebe sa odrazu stane, že tebe začína ako keby sa odborá hromada administratívy, lebo ty odrazu zistíš, že nepotrebuješ teraz napríklad, že máš mnoho menej telefonátov, alebo menej sa musíš chodiť, tebe sa proste odrazu uvoľnia ruky a odrazu začneš získavať viacej projektov. Ano. Alebo tí zákazníci budú spokojnejší a tým pádom budeš mať viacej lídov. A
tebe sa vlastne ako keby, že sekundárne môže stať. Je tam potom ešte jeden príklad. Robíme zubnú kliniku takýmto spôsobom. Hej? Že ty odrazu vlastne zistíš, že ty dokážeš napríklad tú cenu za ten projekt napríklad, neviem, o 30% navýšiť, lebo to je startupy, čo potrebujú ten web s umelou inteligenciou do mesiaca. Reálne nemajú na tom trhu nikoho, kto by to takto dokázal doručiť. A oni to veľmi radi zaplatia, lebo v podstate pre nich je to taká brutálna hodnota, že ten biznis im to posunie niekde do exponenciály. Áno. Takže je to ako keby celý taký akože ucelený systém, ktorý má ako keby, že hromadu nejakých benefitov, ktoré korporácie sa akože napríklad účtovne nedajú ako keby, že veľmi dobre ako keby, že dohľadať priamo. Ale keď sa na tú firmu pozeráš ako keby takého určitého nadhľadu, tak ty zistíš, že ona je vlastne zdravšia, funguje efektívnejšie a posúva sa ďalej. Hej? A polovicu z tých vecí, čo som teraz povedal, tak v podstate akože nie sú vlastnosťami línu. Hej, sú nejaké proste, dajú sa tam ako keby nejako spraviť, ale v podstate v tom quick response je to proste akože integrálna súčasť toho prístupu. Toto je pre mňa veľmi zaujímavé. Akože už v minulosti som počul ten výraz, že quick response manufacturing, ale akoby nikdy som si to nevedel premietnúť, že na nás. A už len z tohto rozhovoru už mi to teraz v hlave začína šrotiť, že čo všetko by sa akože dalo... Ja na taký príklad aj pre tých poslucháčov, že my napríklad, ja mám tú metodiku rád, my sa toto snažíme ako keby nejako rozvinúť v Československu teraz a snažíme sa mať nejaké referenčné implementácie. Hej? A máme takú napríklad jednu. Samozrejme, nie je to v plnom rozsahu, je to proste zatiaľ len ako keby taký nejaký prototyp vlastne z minulého roka. A je to zubná klinika. Kde sme si proste povedali, že zatiaľ to nevieme, lebo tiež to nie je akože jednoduché to zmanéžovať celé, tak sme si proste vybrali ako keby taký nejaký zákaznícky segment, ktorý chceme ako keby že skracovať tie liečby tých pacientov a keď sme si spravili tú analýzu, tak tiež to bolo zaujímavé, že vlastne dovtedy sa tá klinika vlastne vôbec nikdy nezaoberala tým, že vlastne ako prežíva tú liečbu pacient. Oni sa snažili si vždy len akože vyplniť svoje kalendáre, aby tie všetky ambulancie mali plné a proste, aby recepcia fungovala a vlastne tam sa nikdy nepozerala na tú ako keby, že zákazku, čo je ten pacient s tým, hej? Áno. Sa to volá, že cinturín má, hej? Ústa. Hej? A spravili sme si tú mapu a tam proste vychádzali veci, že tá liečba toho komplexného pacienta, čo je ten náš segment, čo chceme vyriešiť spolu, tak tá trvala 300 až 500 dní. A to tí posluchači poznajú, že proste teraz má, neviem, na preventívku, potom dajú termín o 3 týždne, potom sa zruší, potom neviem, o 2 týždne, potom mám nejaký papier, tam doručím a zase ma pošlu domov. Hej? A tak sme si ako keby, že to znamená, že fast track, tak ako keby kvázi režim, takú ako virtuálnu, ako keby, že v tej klinike, ako takú malú kliniku virtuálnu. A začali sme vlastne robiť také veci, že sme sa začali ako keby, že zmenili sme spôsob plánovania. Ja upozorňujem, že toto je zubná klinika, čo všetci furt tvrdia, že každý pacient je samozrejme unikátny, každý má iný počet kázov, každý má iné problémy. Je to proste fakt, že každý organizmus je iný. Ale nás aj tak ako keby, že začína dariť si všímať určite také nejaké vzorce, ktoré vieme využívať a snažíme sa ako keby, že spájať termíny. Čo potom znamená, že keď ten človek už raz ako keby, že príde do tej lekárke, tak on tam nemusí byť iba na nejaké preventívke a už môže rovno aj konzultáciu spraviť a už možno aj jedno plombovanie. Ten pacient tam není, neviem, 45 minút, ale je možno hodinu a pol. Lenže ja reálne za tú hodinu a pol spravím vlastne výkony, ktoré keby tam on chodil postupne, by mi trvali len 2 až 4 hodiny. Áno. Takže, no, on už keď tam raz sedí... Už tam sedí. Už tam sedí, už sme mu vydezinfikovali kreslo raz, už sme si ho privítali a potom, keď odíde, tak asi iba raz odchádza. Papiere podpisuje iba jedenkrát. A ten lekár, keď čaká nejakú anestézu alebo čosi, tak on si už medzi tým vie pozerať ten druhý zub. Áno. On by tam inak čakal. A aj tomu lekárovi sa to lepšie robí, lebo on si tú dokumentáciu naštuduje iba raz k tomu pacientovi a nemusí si teraz každých 15 minút to znova pozerať. A zrazu sme začali zisťovať, že máme benefity niekde na recepcii, že tým pádom chodí menej pacientov. Odrazu máme menej výkazov do poisťovní, lebo on tam vlastne bol ako, že to je v podstate iba jedenkrát vykázané. Áno. A hromadu takých tak, kebyže sekundárnych benefitov. Ne? A zároveň ešte pacienti dostávajú zľavu, lebo aby sme na to namotivovali, ne? Že keď majú že viacej zákrokov za jeden deň. A v podstate nakoniec samozrejme ako keby obrovský win-win pre všetkých. Hej, takže ako keby je tá cesta ešte tam obrovská pred nami, ale v podstate teraz máme cieľ vlastne to skrátiť na polovicu.
tú liečbu. To som sa práve išiel opýtať, že či to máte akoby nejak kvantifikované, že o koľko, ja neviem, sa zlepšili služby alebo zrýchlili tie procesy. Ako snažíme sa to, rovno poviem, že sa to dosť ťažko meria, lebo vďaka tomu, že tie priebehy tých individuálnych pacientov sú skutočne, že každý je úplne iný. Tak sa veľmi ako keby, že ťažko ako keby, že hľadá niečo, ale snažíme sa ako keby aj spolu aj teraz nadefinovať také nejaké ukazovatele, nejaké neviem, stredná doba medzi termínmi alebo nejaké proste také nejaký pomocný ukazovateľ. Áno. Lebo žiaľ sú fakt, že oni sú unikátni, tí ľudia. Hej, a dopredu nikdy nevie, že či tých kazov bude mať 6 alebo 8, ako porazy sa aj stáva aj to, že aj ty počas tej samotnej liečby zistíš, ako ten lekár, že treba proste ako keby že zmeniť výhybku alebo nejako treba zmeniť ten jeho spôsob a tým pádom sa ti môže kvôli tá liečba akože reálne akože predĺžiť. Hej, ale to není chybou systému, ale to je chybou to, že neviem, on tam ešte má nejaké hojenie alebo čo si prebieha, alebo podľa skúsenosti zistíme, že toto by bola efektívnejšia cesta pre toho pacienta. Takže len to ako dávam ako príklad teraz, to quick response, že vlastne aj v takýchto zdanlivých veciach, ako je zubná klinika a to trošku sa teraz zamachrujeme, že to je teraz akože prvá aplikácia QRM vlastne v Európe v zubnej klinike. Super. Super. Ty máš za sebou už veľa klientov, veľa projektov. Ja by som sa rád teraz možno trošku tak popýtal, že sú nejaké také, že časté chyby, ktoré vidíš, že sa opakujú pri tých klientoch? No, opakujú sa ako takto, že ono to zase, ja som robil vlastne za to obdobie nejakých 150 firiem, mám to aj uvedené na webe a samozrejme ako keby, vlastne môžeme povedať, že no každý klient je úplne iný, hej, čo je pravda. Ale zase, keď pri určitom nejakom oddialení zistíme, že sa tie problémy ako keby že opakujú. Alebo sa dajú aspoň kategorizovať. Kategorizovať, alebo keby som ti ukázal, neviem, posledných 5 analýz, čo som robil naprieč firmami, tak zistíš, že tie problémy sú rovnaké. Hej? Že teraz poviem príklad, minulý rok som mal firmu, čo robí firmu Kolodom. Oni robia domy, také malé mobilné domčeky. Vtedy sme riešili aj advokátsku kanceláriu týchto zubárov. A ešte samozrejme nejaký automotív, zudvej zákaz. No proste, hej, teraz som to vymenoval. A rovno poviem, že ja som v jednom bode vlastne bol napríklad u tých 3 klientov ako keby, že v tom týždni. A ja som si vlastne uvedomil, že my reálne ako keby, že ideme napríklad v tom týždni, hoci jeden vyrába domy, druhý zuby, tretí proste nejaké advokáti, hej, nejaké súdne odvolanie, čiže ak sa tam volá, hej, vypisujú, tak ja som vlastne zistil, že v podstate my robíme akože rovnaký postup. A na rovnakých veciach pracujeme, len u jedného optimalizujeme uloženie dosiek, aby to malo bližšie. Hej, u ďalšieho uloženie nástrojov, možno, že niekde tam pri tom kresle a u ďalšieho, aby mala tá pani proste poštu v takých šanónoch, aby sa jej ľahšie párovalo s tými číslami, jak to tam tí advokáti majú. Takže ako keby, že tie problémy sa ako keby svojím spôsobom ako keby, že vedia ako keby opakovať, aj tie riešenia sa potom môžu opakovať. Vieš to akoby aj možno tak konkretizovať, že možno len pár takých príkladov, že... Hej, môžem. Tak napríklad taký typický problém býva napríklad vôbec s takým nejakou schopnosťou plánovať. Hej, že či robím nejaké malé zákazky alebo nejaké veľké série, tak kooperácii sa stáva, že tá firma napríklad ako keby, že nie je vôbec dobrá v tom odhadovaní tej spotreby času. Koľko ja ten projekt budem potrebovať zminúť. To poznám. Hej? No a ja, hej. To veľmi dobre poznám. A to je proste, to je ako keby, že chronický problém, ktorý je akože naprieč, hej. No ale zase, aby sme to teraz zistili, že ako lepšie u vás plánovať, tak tým pádom samozrejme by sme ten projekt museli rozbiť na nejaké kvázi nejaké fázy, nejaké malé úseky, rozbiť to ako keby nejako nadrobné. Potom spolu môže poodhadovať nejaké menšie časy a možno nakoniec zistíme, že tie projekty nie sú až také ako keby úplne unikátne, že sú proste, máte 5 typov projektov, 5 veľkostí a v podstate 80% z toho, čo sa tu robí, sa vlastne do tých 5 škatuliek úplne v pohode schová. Takže napríklad toto plánovanie, hej, veľmi veľa bývajú problémy vôbec nejakou štandardizáciou práce. Takže ľudia napríklad, nastúpim nejaký nový človek, niečo mu vysvetlím a ja potom po pol roku zistím, že on to robí úplne inak. Áno. Hej, a samozrejme príčina je kde, no nemáme to nikde popísané. Však som mu povedal, nie? Však som mu povedal, však všetci vieme, však sa to takto robilo, hej? Hej. Tak toto sú také typické veci. Tretí taký typický problém je to zlepšovanie, že tí ľudia vôbec nemajú ten mindset spochybňovať ten spôsob fungovania. Hej, a to teraz jedno, kde som. Hej, že
ja keď som tie analýzy robil, toto je špeciálne v kanceláriách, hej. Tí výrobári sú už vycepovaní, ale v kanceláriách proste ľudia robia tak komplikované proste niektoré úkony. Hej. A ja keď som to prvé razy dávno ešte ako keby sledoval, tak ja som sa ich potom opýtal, že preboha, že to prečo takto robíte? Hej, a ona sa proste takto poškrapkala a hovorí, že ja som sa nad tým nikdy nezamyslela. Hej, a mňa to vtedy nahnevalo, že ako je to možné, hej, ale som to potom pochopil, že tí ľudia sú ako keby že v tých kolajách tak brutálne, a je tak toľko na nich naložené, že v podstate reálne vykonáva slepo tých 10 krokov, čo ho nejaká kolegyňa naučila, ktorá to tiež do životka mala a úplne nezmysly. A že to není chyba tých ľudí. Toto je dôležité povedať. To je chyba toho leadershipu a tých manažerov, že oni vlastne neotvárajú tým ľuďom tie oči a nevytvárajú ten priestor v tej firme pre to zlepšovanie. Hej, že ja keď som bol kedy brigádnik na strednej škole, tak som robil v jednom sklade. Hej, a s liekmi, ako brigádu. A tam bola situácia, že proste, ja som videl, že máme zle poukladané tovar na regáloch, že ten, čo sa najčastejšie používa, to boli také veľké plienky pre tých inkontinencia. To boli návrchov na regálov a na spodku boli také malé veci, ktoré moc nešli a ja som vychystával objednávky a furt som musel to regále vyliezať a to padalo do uličky a tak. Hej, a ja som nevedel, že nejaký lín alebo že proste to je nejaká ABC analýza alebo čosi. Hej. A ja som tam potom prišiel za tou majsterkou naivný, že hej, že podľa mňa to tam nemáme dobre, že by sme to mali akože prehodiť medzi sebou, lebo že sa mi tam ťažko lezie. Hej. A si pamätám doteraz ten výraz tej manažerky, ona bola inak bývalá učiteľka, hej, ale ma tak prebodla pohľadom a hovorí, že Lukáš, že ty to nie si na premýšľanie, ty si tu na robenie, a že keď premýšľaš, tak vidím, že si malo vyťažený. Hej, tak som dostal takto, hej, po ústach, hej, v podstate, takže tým pádom to bola prvá a potom som to ešte raz vyskúšal. Potom som ešte do takej fólie, oni mali časopis, takže minula sa fólia, taký malý formát, tak mi dali takú obrovskú fóliu. A ja keď som zalaminoval také časopisy, tak mi 80% tej fólie ostávalo ako odpad. Strašné to bolo, to sa mi tam motalo. Tak som mi tam išiel nahlásiť, že či predsa len akože nemajú tú inú fóliu, že to je tam brutálne, či tam vzniká ten odpad a zase ma ždžubala. Že zase proste premýšľam, že už to malo byť zalaminované a že čo z prostosti. No a tým pádom si pamätám ten zážitok. Hej. A ako ma to, ako keby, že hneď ma to celé vyplo a som rovno vedel v tej organizácii, že v podstate ideálne držať hubu a krok a nič ako keby, že nemeniť. A toto tí ľudia majú u nás. Podľa mňa to je zo škôl, ja to sledujem už na školách. A v tej našej kultúre postkomunistickej my toto máme ako tak akože implicitne tak niekde to tak sa tak znáša nad nami, taká nejaká, oni to volajú, že naučená bezmocnosť. V Sovietskom zväze. A čo aj súvisí s tou situáciou, čo tu teraz je. A tí ľudia ako keby, že oni majú samé ako keby také mechanizmy nejaké také samoopravné, aby radšej nič nepovedať, my si to povieme v tej krčme, alebo však hej, aj voľa, kedy sa tiež iba nejaké veci doma hovorili, v zamestnaní nič. A že toto je tiež jedna ako keby z takých tých vecí, ktorá mne ako konzultantovi potom spôsobuje ako keby, že pomerne veľa práce tých firmách, to tým ľuďom ako keby že odomknúť a pripustiť si, že keď sa mi to ťažko robí, tak to spolu vymyslíme jednoduchšie, alebo skúsme to inač. A vôbec experimentovať. Že dneska skúsim ten postup spraviť inak. No to je, hej, šok. A to sú za mňa ako keby také tie základy, čo teraz rozprávame, možno takého nejakého fungovania, ktoré tá firma potom manažer povie, no OK, my máme lean zavedený, no ale nemáš. Keď sú tu všetci zadebnení, hej, všetci tie problémy vidia, si to šomrajú a niekoľko rokov nič nezmenia, tak nemáš to. Nikto nič nepovie, nikto nič neurobí. No. A máš nejaké také odporúčanie, že ako, ja neviem, či motivovať ľudí, alebo tých majiteľov, alebo čo robiť na to, aby tí ľudia boli otvorení tomu, že prichádzať s tými zlepšeniami a návrhmi? No, ako odpovede sú dve, že mám a nemám, hej? Tak, nemám, lebo keby som mal, tak samozrejme už tu spolu nesedíme, hej? A napíšem nejakú knižku, čo by bola taká brožúrka na 6 strán a to by sa proste predávalo ešte rýchlejšie ako rožky, hej? Ale zároveň poviem, že aj mám. Hej? A ja som aj teraz takú výzvu spustil napríklad aj na LinkedIne. A
a som to nazval, že februárová zlepšovateľská výzva, že 28 dní sa rovná 28 zlepšení. A tu práve cieľim na manažerov vo firmách. A tá myšlienka je v podstate jednoduchá, že najlepším spôsobom, ako keby, že zapojiť ľudí, je osobný prístup alebo osobný príklad. Ja sám proste viem, keď som bol vo firmách, kde tí manažeri žili tým zlepšovaním a proste sami ako keby, že boli proaktívni a sami si to okolo seba to prostredie, procesy stále niekde posúvali, že ako to ako keby tak akože nepriamo strhávalo aj tých okolitých ľudí. A že mne sa stáva, že manažeri sa sťažujú, že ich ľudia nezlepšujú a ja potom, keď sa toho manažera opýtam, že a čo si zlepšil ty včera, hej, tak zostane ticho a potom sa opýtam, mám minulý týždeň, tak tiež ticho. Takže ja si myslím, že ako najlepšie je začať ako keby, že sa hovorí od seba. Áno. Spraviť si ten vzorec. Hej, ako keby na tých denných veciach úplne v aute, v byte, na pracovisku, na stole, neviem, zavadzám nejaký kábel na stole, tak som dám nejakú sponku a už mi ten káblik nezavadzia. Hej, a milión malých vecí a trénovať si tú myseľ proste na tie drobné ako keby, že tie zmeny. A postupne do toho začať zapájať tých ľudí a ukazovať im to a nenásilne. Že toto je podľa mňa ako keby, že najlepší spôsob a tak. Ja by som otvoril ešte jednu veľkú tému. Stretávaš sa s tým, že tie firmy alebo ľudia chcú od teba, že chceme optimalizovať, ale nejak s AIčkom alebo s pomocou AIčka? No dostávam takéto a špeciálne v tejto dobe, hej. Čo ja tomu rozumiem, hej, že je to trend a tak. Sám používam nejaké túly a tak nejako a chodím do tej komunity našej žilinskej. Ale ja by som povedal, že poviem, že minulý mesiac sa mi to stalo 3-krát, hej, toto. 3 rôzne firmy. Ale ja by som povedal, že je to... Ja by som povedal, že manažeri hľadajú nejaké zázračné riešenie, takú tabletku, lebo my sme tak na západe vychovaní, že proste keď mám nadváhu, dám si tabletku. Nemôžem spať, dám si tabletku. Hej, a aj to AI je vlastne kvázi ako keby, že nejaká náplasť na niečo nefungujúce. A keď sa s tými manažermi začneme ako keby troška hlbšie rozprávať, tak vlastne vyplynie, že v 80% prípadov, alebo možno 90%, oni skutočne ako keby, že nepotrebujú to AI, ale oni potrebujú len akože iba lepšie nastaviť procesy u seba. Takže tým nespochybňujem tú myšlienku a že to je nejaký trend a to určite ako keby, že nás to, aj mňa to nahradí časom, potom sa o tom môžeme porozprávať a ako to vidím u seba. Ale ja iba poviem, že veľmi veľa firiem sa snaží ako keby, že naskočiť na ten vlak, ale si nespravili tú domácu úlohu, že vôbec ako keby nenastavili nejaké také základné vôbec nejakú víziu v tej firme, kam sa chcú vôbec posunúť, vôbec si nezmapovali tie procesy, čo momentálne vlastne robia, nenadizajnovali, ako by to chceli inak robiť. Ja toto, čo hovorím, to vôbec nesúvisí s nejakým softwarovým riešením. To je proste len o tom, že môže mi s tým nejaký konzultant pomôcť, že ako tú firmu posunúť o koľko levelov a potom si povieme, OK, tak na tieto 2 procesy potrebujem AI, aby mi tam nejaký chat proste kontroloval zmluvy, hej, napríklad, tak to viem spraviť elegantne. Na toto mi stačí nejaký jednoduchý skript, na toto budem mať nejakú tabulu na stene s papiermi a tieto 2 sú iba organizačné zmeny, lebo zrušíme celý proces. A potom postupne, takže ja, čo mám partnerov, čo robia AI, tak my aj tak nakoniec vždy v tej firme začíname tým upratovaním procesov, ako keby akože prvá vec a aj pomocou toho sa dá potom akože spresniť to zadanie a aby som povedal, že aj zjednoduší tá implementácia, lebo už keď ten partner vášho typu príde do tej firmy, kde už je jasne definovaný nejaký workflow a už aké sú vstupy, výstupy a nejaká segmentácia tých zákazníkov a už ako keby už nejaké pravidlá, tak už sa o mnoho ľahšie o tomu vymýšľa nejaké riešenie, ako keď je to proste živelné a keď každé ráno sa špekuluje, že tak čo budeme dneska robiť. Áno. Takže toto si myslím, že ako keby to sa snažíme aj akože tlmočiť na konferenciách a tak, že všetko je pekné, ale treba ako keby začať z tej kratšej cesty, lebo ja sám viem, že koľko také tie nezmyselné implementácie ako keby vyžadujú tých peňazí a nakoniec to rovno poviem, že tých úspešných implementácií sú malé percentá
A ono vždy, keď som si to analyzoval, vždy bol vlastne výsledok z toho taký, že to bolo ako keby že zle uchopené na úvod. Alebo smerované do nezmyselného smeru, ktorý nemá pre tú firmu vôbec nejaký význam. Áno. Toto môžem len potvrdiť. Akože my robíme dosť s AIčkom v zmysle jednak nástroje, ale akože normálne pracujeme aj s API-nami a potom riešime toho nášho autopilota. Čiže máme tam akoby aj nejaké automatizácie a tiež sme uvažovali nad tým, že trošku sa preklopiť do inej sféry, že pomáhať aj iným firmám s tou automatizáciou procesov, lebo teraz naozaj, že niektoré veci sa dajú veľmi jednoducho, krásne, elegantne, bez nejakého kodovania automatizovať. Ale tiež sme narazili na ten problém, že ja tam aj môžem prísť, že ja vám to zautomatizujem, ale no pokiaľ firma nevie, že čo automatizovať, pokiaľ nemá ten proces popísaný a pokiaľ to nemá akoby aj vyčíslené, že či akoby táto automatizácia procesu mi aj v tej biznisovej stránke niečo prinesie, tak nemá akoby úplne zmysel proste automatizovať len preto, aby sa automatizovalo. Tak, jeden taký príklad, sme robili nedávno analýzu, my robíme také analýzy na digitalizáciu, a kde vlastne ako keby mapujeme, že zoberieme si nejakú typickú zákazku a zmapujeme, ak tá zákazka prejde cez celú firmu, čo sú v podstate ako keby, že neviem, 10 oddelení a reálne sú to 150 takých úkonov, čo niekto musí s tým spraviť. A potom vlastne mapujeme, že v každom tom jednom úkone, že ak tá práca prebieha a aké sú vstupy a výstupy. Vstupom môže byť nejaký papier, Excel, PDF-ko, výstupom nejaká zmena statusu v systéme alebo nejaké vytlačenie čohosi. Hej? Tak a máme bežne zákazníkov takých, kde napríklad tých informačných zdrojov, ktoré oni potrebujú na tú zákazku. Hej? Teraz sme mali takého, mal že 425 vlastne tých rôznych informačných zdrojov. Hej. A teraz si zober, že vlastne, že z tohto množstva to sú také e-maily, popisky, sporady, rukou napísaná poznámka, telefonát, SMS-ka, hej, a teraz to všetko zmapované. Hej. A no to je brutál. A teraz si zober, že a ako to teraz, ako keby, že čo s tým spravím? No, prvý krok musí byť len, že sa to celé iba zjednoduší. Namiesto 6 systémov budú používať 2. Namiesto týchto, neviem, 15 vytlačených papierov to bude proste jeden zdieľaný sheet, kde majú prístup aj iné oddelenia. Hej? A že to sú práve tie príklady toho, že vlastne strašne veľa firiem, keď sa ide akože do hĺbky, tak vlastne vyplynie, že oni nemajú iba ten jeden systém, ale tých Excelov, pomocných takých reportov, neprepojených, sú v podstate reálne desiatky až stovky. A to reálne v tej firme ani nikto nevie, lebo každý žije v takom tom svojom ostrove. Áno. Vo svojej bublinke neprepojené, ktorá ako keby takou nejakou záhadou vlastne ako funguje, takže občas sa prepojí s nejakou ďalšou, niečo si prepošľú, ten sa spracuje do tých svojich tabuliek. Hej. A toto je proste choroba, ktorú ja vidím naprieč odvetviami, naprieč veľkosťami firiem a aj naprieč, by som povedal, ako keby nejakou špičkovosťou firiem. Máme zákazníka teraz, ktorý ako by som povedal, že fakt, že high-end. Hej. A tam ako keby, že Boh vie, aké radikálne iné fungovanie nejakého oddelenia vôbec nie je proti nejakým iným bardzakým firmičkám, čo sú tu nejaké zvárovne zo 100 ľudí. Že ten charakter vlastne týchto problémov sa vlastne opakuje. Hej? A tiež sa tam zvažuje, že AI, a tak nás zavolali, že poďte nám akože pomôcť, že z AI, že ako keby, že ako nasadiť a tak. Hej, a my tam vlastne upratujeme Excely momentálne. Jasné. No a ako vidíš budúcnosť konzultantov? Lebo už si spomenul, že asi sa to tiež bude trošku meniť. Určite. Ako takto, že ako prvá vec, že nikto nevie budúcnosť, hej, že to je, keby sme spolu vedeli, tak teraz nakupíme tie správne akcie na tom S&P 500 alebo čosi, hej, a už nemusíme do konca života nič. Ale ja to vidím, ja poviem napríklad tak nepriamo a potom priamo. Hej, že nepriamo, keď takéto je typická otázka, že či to odvetvie zasiahne, tak väčšinou, keď ten odborník je v tej svojej téme, tak tí ľudia majú ako keby to tiež kognitívne skreslenie. Že všetci majú pocit, že práve ich to nenahradí. A teraz som bol nedávno na konferencii jednej na nejakej vysokej škole a tam dostala tá profesorka otázku, že či vnímajú AI ako ohrozenie vysokých škôl. Hej? No za mňa na 100%. Hej? Oni sú už nahradení, by som povedal.
A ona povedala, že no vôbec nie. Hej? A minulý týždeň som počúval také ďalšie 2 podcasty z úplne iných odvetví a tam všetci boli presvedčení v týchto kreatívnych veciach, že ich nie. Ja to beriem opačne. Ja si myslím, že... Tam najskôr. Tam najskôr, presne. Ja to poviem na ten svoj biznis. Ja sa na to reálne pripravujem, takže jednak ako keby, že s tým beriem to ako príležitosť, takže preto robíme tie digitalizačné projekty a tie analýzy a tak, to je akože beriem to ako takto. A zároveň sám proste viem, že niektoré veci ja proste nerozvíjam. Hej, poviem príklad, ja som si spravil vlastný web, dal som si spraviť pred rokom, ktorého hlavnou funkciou, alebo také, že výrazne lepšou funkciou proti starému webu bolo to, že bude mať celkom prepracovaný blog. Lebo ma baví písať blogy. A už tam bude mať slovník takých pojmov. Hej. To ma stálo 80% peniazy na tom celom webe, toto. A ja som medzi tým, ako prišli tieto verzie, tak ja som reálne zistil, že ani ja sám už vôbec nejaké weby, ja už negooglím pojmy, ani nejaké slovníky a proste, keď sa opýtam, tak sme to dá ešte s japonskými ekvivalentami a proste, chápeš. Takže vlastne reálne, ja som tým pádom celú časť svojej marketingovej aktivity vlastne stopil, lebo to vlastne reálne nemá zmysel teraz vyrábať nejaké dlhé články. A podobne to vidím aj s tou svojou činnosťou, že ja robím také, by som povedal, že také dve také veľké oblasti. Jedno sú tie projekty mentoring a potom je školenia. A tie školenia sú do veľkej miery nejaké štandardizované témy, povedzme ako keby také z toho línu, alebo také klasické proste taká povinná jazda nejaká. Tak ja tiež proste, ako momentálne na to nástroje nie sú, ale ja som si proste reálne istý, že do nejakých 5 rokov ja som presvedčený, že ten segment z toho tých školení podľa mňa pôjde tak 80% pôjde dole, lebo tie základné z toho línu, tie základné ako keby, že tie kuchárky, hej, to je ďaleko lepšie tam vysvetlí proste nejaký avatar, a možno to bude ešte kvalitnejšie ako to, čo sa tu momentálne školí s tým nepochopením a s tými prekladov. Takže napríklad ja toto u seba vidím, že toto bude akože určite ako keby, že brutálne, ako keby, že aj ovplyvní mi to ako cash flow a takéto proste veci. Na druhú stranu, čo si myslím, že čo tie systémy tak ľahko nebudú vedieť, je možno, že takéto, ako sa o tomto rozprávame, ako keby takže koncepčné posúdenie tých vecí. Áno, sú samozrejme aj teraz aplikácie, že proste ti doskenuje miestnosť a ti označí zbytočné predmety a takéto veci. Hej? Ale si myslím, že tie typy úloh, kde človek pracuje s obrovským množstvom vzájomne neprepojených vstupov, tak si myslím, že to budú algoritmizované pomerne neskoro. Hej, takže poviem príklad, keď staviame nejaký nový závod, hej, tak vlastne tam treba navrhnúť tú dispozíciu, že čo kde budú vyrábať. Áno, existujú na to všelijaké túly, hej, ale ucelenie to ako keby, že vymyslieť, tak tam je také množstvo ako keby, že neštrukturovaných ako keby, že rozhodnutí a by som povedal, že je politických, alebo je taký, že proste zo skúsenosti, že tá apka nedokáže. Ona možno, že navrhne 60% toho konceptu, alebo možno, že budem používať na generovanie variantov alebo čohosi, ale furt tam bude ako keby, že ten vstup, ale budú to ako keby, že super, ako keby, že seniorné zručnosti, ktoré ten človek ako keby, že bude mať, lebo to už on proste, keď sa tým venuje 20 rokov, tak on už proste čím si prešiel. Takže si myslím, že v týchto veciach ako keby, že zatiaľ máme čas, ale v tých generických témach tam to je otázka času, kedy proste nejaký, neviem čo, zverejní nejakú novú feature, že a máme aj takéto školenia, hej, a subscription model za neviem koľko, $4 na mesiac, hej, a máš tam všetky témy a môže sa do neho, a ešte ťa to aj vyskúša, a ešte ťa aj empaticky povie, že ešte si to raz prečítaj. Hej. Aj však teraz stačí si len akože ten ChatGPT Advanced Voice otvoriť a povedať mu, že o čom sa má s tebou rozprávať, alebo čo ťa má učiť a nech sa ťa pýta otázky a máš akože svojho lektora. Tak. Za 20. Zatiaľ akože v tom mojom svete akože chýbajú tam ako keby ešte veci, ktoré sú ako akože konkrétne príklady, že by to chcelo ako keby, že podporiť s videom nejaké živé ukážky tých tabúl a takéto proste ako keby, že tie veci ako tie implementačné. Hej, lebo celkovo toto až také moc dokumentované není, lebo to si väčšinou tí konzultanti ako keby, že držia. Že to si myslím, že to sa bude pomerne ťažko ako keby, že im tam akože dávať, ale je to tiež iba vzácka času. Ono je to, ako ten môj svet nie je až taký ako keby, že veľký segment, hej?
Takže tým pádom ja si myslím, že napríklad sa pôjde po tých väčších bankovníctvo a neviem, proste také tie veľké veci a potom to proste v druhej etape zastihne tieto naše optimalizačné týmy. Áno. Tak tá budúcnosť nevyzerá až tak zle. Ešte máme pár rokov Tak. No, na prispôsobenie sa. Je to tak, ale ja to skôr beriem tak opačne, že ja mám 40 rokov, hej, takže ja už ako keby, že mám polku produktívneho za sebou, hej, takže ja to už nejako doklepem. Čiže hej. plánuješ až do 80-ky robiť, hej? Hej, presne tak. Ja to už nejako doklepem, hej, ako keby, ja sa nebojím, ale skôr to beriem ako keby negatívum pre tých nových, pre tých juniorov. Hej, a však to o tom sú všetky tie podcasty, že v podstate, ako ja by som, ako teraz nezavidím tým ľuďom, ktorí teraz tieto veci začínajú iba študovať. Hej, že pre ňo je to všetko nové a v podstate taký prompt mu ďaleko lepšie proste odpovie a že proste toto musí byť akože obrovská frustrácia, ako keby, že máme výhodu, že už na tom vlaku sme. Ale zase na druhej strane je to dosť také vzrušujúce obdobie, že ja si neviem ani úplne predstaviť, že ako bude svet vyzerať o 10 rokov. Je to tak. Ako ja to tiež používam, tie túly, ako keby, že stále viac. Hej, a v podstate ako keby, že mám tak ako, že skúšam, mám niečo napadne. Teraz som ako spätnú väzbu na školenie, hej, že tak som si hovoril, tak ja som mal volať nejakú šablónu, som to niekde stratil, hej. Tak som tak nech mi to navrhne formulár. A som mal skupinu, že polovica bola slovenčina a polovica akože anglický jazyk. Hej. Tak samozrejme mi to pekne vygenerovalo, upravil som tam jeden bod, potom som to dal celé do angličtiny. A poviem, že ešte aj tie otázky boli tak, akože tak dobre ako keby, že navrhnuté, že už som všelijaké formuláre videl, ale vlastne reálne to akože on je fakt super. Áno. A trvalo to 3 minúty. Hej, a potom si hovorím, tak bolo to koniec školenia, že bude tam záverečný test. Hej. A ja mám taký strašne komplikovaný jeden a to ľudia nevedia a dlho to trvá, tak si hovorím, že tak skúsime tak nejako zjednodušiť. Tak ja som mu dal ako keby nejaké pár bodov, hej. Ten do také dosť akože hlboké metodiky, ktorú ten chat akože nepozná. Hej. A ja som mu dal vygenerovať test, takže vygeneroval mi otázky. Povedal, že celkom dobré, čo som mu tam skorigoval a tak. A ja som mu dal potom to aj ako keby, že vyplniť. A on hoci tú metodiku nepozná, tak on vlastne na 70% vlastne splnil kritéria. Takže on vlastne bez toho, aby bol na nejakom mojom 10-dňovom školení, tak vlastne vedel tu ako implicitne proste, ako keby on to dokázal akože si dedukovať tie veci. Ako samozrejme, mal tam nejaké chyby, ale to je to, že nebolo v mojom školení. Áno. Hej. Takže ako keby ja som tiež, celé to trvalo 10 minút, takže som si ešte zverifikoval, že som upravil a bach a pozerám a normálne by som ten zaoberal doma 3 hodiny alebo 4, že by som proste vytváral nejaké nezmysly. Akože je to veľký pomocník. Určite. Dobre, blížime sa pomaličky k záveru. Ja ešte predtým mám pre teba pripravené také kolo pár rýchlych otázok, ale ešte by som sa opýtal, že kebyže začínaš od znova, hej, že trošku sme to už akože, sa o tom bavili, ale kebyže začínaš od znova, tak je niečo, čo by si urobil inak? Alebo ako myslíš s tým freelancingom? Alebo tak? Hej, v podstate akože s podnikaním. Tak ja poviem, že že možno, že čo mi možno pomohlo a čo by som akože odporúčal, aby to ľudia tiež spravili. Hej, ja som sa k tomu freelancingu vlastne dostal tak, že keď som bol ako zamestnanec, tak som začal počúvať podcasty vlastne, on sa Daniel Vach, on sa na voľnej nohe to je, na voľnej noze. Môžeme dať potom do popisku. Taká žltá knižka. Knihu takú. On má takú žltú knižku a majú celý taký environment, tak? Áno. A ja som vlastne začal iba toto ako keby že počúvať. A mi to začalo ako keby tak nejako tak na pozadí, som tak akože cítil, že to je také niečo ma tak nejako láka. A mne to potom, keď som sa o 2 roky rozhodol, alebo koľko, mi to strašne pomohlo, lebo ja som už také kvantum, ako keby, že už mal tak ako keby tam niekde na pozadí v tom podvedomí, ako keby, že už ako naštudované k tomu, že to bolo super. Že keby som ako keby mal ako keby, že niekomu niečo odporučiť, tak určite nech si kúpi tú knižku. A je veľmi veľa rozhovorov s nimi a o cenotvorbe, o brandingu a o takýchto ako keby, že takých základných veciach, alebo taký time management, alebo ako naceňovať, ja neviem. Parádne veci. Hej. A to by určite pomohlo. Hej, ako keby. Ja som to mal naštudované, takže ja som to mal jednoduchšie. A druhá vec, že aby som o mnoho viac začal, alebo o mnoho skôr začal riešiť svoj brand. Hej, že ja vlastne ako keby
tak mňa ako ľudia poznali, alebo čo si som mal nejakú svoj network, takže ja som ako keby nejaké zákazky mal. Alebo teda som nakoniec to celkom dobre vyšlo, tiež som nevedel, aké to bude na voľnej nohe. Ale sám som proste videl tie prvé roky, že to bolo také kostrbaté. A ja som potom asi po takom prvom roku začal ako vôbec nejaké logo a nejakú korporátnu identitu a niečo vôbec ako keby nejaký LinkedIn som si založil, účet a tieto prosté veci. A toto by som odporúčal tým ľuďom ako keby začať ako keby čím skôr a fakt to zobrať ako keby svoju prioritu. Že možno, že aj menej naháňať tie zákazky, keď nemá ten človek a radšej si doma sadnúť, neviem, ten týždeň a radšej vytuningovať tie nejaké šablóny, nejaké newslettery, neviem, nejaké podklady, nejaké príspevky, niečo proste ako keby. Toto by som určite ako keby odporúčal. Ja to teraz vidím, ja som vlastne na voľnej nohe 4. rok a už som teraz veľmi dobre stabilizovaný. By som povedal, že tie práce až nad hlavu, tak skoro aj využívam už aj kolegov, že s prácou sa rozdeľujem. Áno. Ale sám proste vidím, že keby som s tým začal s tým brandom, možno že o rok skôr, tak by to bolo to stabilné obdobie skôr. A je to vec, ktorá sa obrovsky podceňuje. Určite. Dobre, super. A ešte možno jedna vec. Nebáť sa si pýtať vysokú cenu. Hej, že vlastne ak ten človek ako keby, že má nejakú akože hodnotu tej firme priniesť, tak možno radšej toho zákazníka odbiť, že o ňo prídem a človek sa potom nevybíja v nejakých 5-korunových zákazkách, ale radšej si počkať na toho, ktorý si to bude vážiť a potom s ním spraviť nejakú zaujímavú vec. Áno. Takže vôbec by som to, akože, ak sa odporúčal, že keď človek začína, má brať všetko a tak, ja som sa tým tiež riadil, ale by som povedal, že áno, však treba niečoho žiť a svietiť, ale o mnoho menej by som proste išiel po všetkom. Určite, toto môžem aj ja potvrdiť. Ja tiež som prvých pár rokov freelancoval a hneď na začiatku som si povedal, že ja nechcem byť ten najlacnejší, že nechcem akoby súťažiť o cenu. A akoby aj tie moje ceny, že vždy, keď som aj komunikoval s klientom, vždy som povedal, že ja nebudem, ani nie som, ani nebudem najlacnejší, že ak proste ide po cene, tak sú iní lacnejší. A proste ono to funguje, že naozaj pokiaľ tam je tá kvalita, tak tí klienti sú ochotní si za to priplatiť. Tak. Aj o tej cene, ja akože nejako nepodceňujem tých, čo robia akože za menej, ale ono si treba akože uvedomiť vlastne aj ten pozicioning na tom trhu. Hej? Že ak chcem ako keby recyklovať staré veci, ktoré som už 15 rokov robil a nič nové nespraviť, tak tým pádom v podstate ten chod toho freelancera je vlastne lacný, lebo nepotrebuje nachystávať nič. On vlastne zarába, keď je u toho zákazníka a ani milimeter navyše nespraví. Hej? Ale ak chceš robiť nejaké nové veci, alebo proste ako keby, že sa pripraviť nejaké nové výzvy, alebo robiť komplikované projekty, tak ty potrebuješ do seba investovať. Takže nejaké školenia, knihy. Hej, ja som bol v Japonsku minulý rok. Hej, tak tiež nebolo to lacné, ale tiež od ma to zaujímali tie metódy, jak to vzniklo. Hej, a teraz tiež som prihlásený nejaké také celkom drahé ako keby certifikačné školenia a zase proste nejaké unikátne veci na Slovensku, čo nie sú. Ale to všetko proste so sebou nesie hromadu času, hej, nákladov. A keď ten človek je niekde v nejakom seminári, tak on tým pádom nemôže zarábať. Takže tým pádom on potrebuje si zarobiť tak, aby na konci dňa sa mu ten seminár ešte zaplatil a ešte aby ako keby zase vedel z tých získaných peňazí rozvíjať alebo skúmať nejakú možno aj slepú uličku. Áno, ale zase potom vieš tomu klientovi priniesť o mnoho vyššiu hodnotu. Tak, takže preto ja nezaznávam ani tých, čo sú super lacní alebo super drahí, podľa mňa každý by si mal nájsť taký ten stred, kde je komfortný. A ak je niekomu dobré robiť také nejaké klasické veci, opakovačku, že proste je v tom dobrý a ja mu držím palce. Hej. Poznám aj takých, čo zase robia ako keby že strašne malé projekty, ale high-endové, úplne v špičkových, fakt, že top 10 firiem na Slovensku, ale on sa na ten projekt nachystáva čím pol rok. Hej, no, ale potom tam vyfakturuje takú šupu, že mu to ten pol rok zaplatí a zase potom môžu skúmať ďalší pol rok niečo jeho kolegovia. Takže je to podľa mňa o tom, ako keby o tom pozicioningu, že týmto by som možno že začal. Že človek by si mal ako keby povedal, že akú hru chce vlastne hrať, či je mu v tom komfortne, to je dôležité, aby cez ten galúb alebo tie silné stránky, proste, aby to bolo to, čo mu to srdiečko teší. A potom vlastne v súlade s tým vlastne zase dizajn procesov, aby tie procesy všetky nadizajnoval tak, aby to ako keby bolo. Takže aký nejaký vyšší segment, tak aby aj ten mail vyzeral od neho inak. Aj ten výstup mal nejakú štruktúru štábnu, aj by, hej? Áno. Aby aj tak prišiel oblečený, ale aj by tak vystupoval, aby aj tí ľudia potom vedeli, že
aj tá kvalita, ktorú doručí, bude taká, ktorú očakávajú. Tak. Super. Poďme teda na tie rýchle otázky. Je to také, že rýchla otázka, rýchla odpoveď, ale pokojne rozvíj. Hej? Dobre. Aký je taký najväčší mýtus o Lean, ktorý si počul alebo ktorý počúvaš? Najväčší mýtus je, že to je nejaká sada nástrojov. To znamená, že ako keby, že keď zavedieš týchto 5 vecí, máš Lean. A je to mýtus, lebo vlastne reálne je to nejaká filozofia. A to len z tých knížiek, ktoré voľakedy vznikali, ako keby tak to vyzeralo, že to je o tých nástrojoch a doteraz to tu ešte panuje. Takže ja by som povedal, že zabudnime na nástroje a poďme po tej hlavnej myšlienke a skoro si tie nástroje možno aj sami akože vyviníme. Áno. Alebo ako keby, že to riešenie si ako keby, že vydedukujme ale z tej filozofie. Super. Aký je podľa teba najlepší spôsob, ako začať s optimalizáciou procesov v takej menšej firme? No, menšia firma má výhodu, že je malá. A najlepší spôsob je taký, no, tam je super, že tých ľudí ako keby, že viem dať všetkých na kopu. A ideálne si brať nejakú typickú zákazku, ktorú majú, taký neviem, stredne komplikovaný projekt, taký, a ktorý do budúcnosti napríklad, že bude rásť. Alebo chceme sa tam posunúť. A formou takých nejakých jednoduchých kartičkovej metódy si ten proces proste popísať na stenu. Že máme 40 takýchto krokov a popýtať si, že čo tam, ako to robíme, ako by sme to chceli robiť. A potom sa v tom týme ako keby nejako stotožniť, že OK, že v týchto častiach chceme začať. A potom z toho ako keby že vytvoriť také malé úlohy, ktoré už potom implementovať s tými konkrétnymi ľuďmi. Takže vybrať si nejakú typickú zákazku, rozbiť ju na drobné a vybrať si z toho niečo také zmysluplné. A tak odporúčam vybrať niečo jednoduché. Že, aby tí ľudia zažili taký prvý úspech z takého úspechu, aby to nebolo hneď nejaký overkill, implementácia čohosi kamsi. Tam potrebuješ nejaký ten quick win. Quick win, aby mali ten zážitok, že pomohli sme si a môže ísť potom ďalej. Super. A možno nejakú knihu alebo podcasty, niečo, čo si možno teraz naposledy počúval, čo bolo zaujímavé, čo by si odporučil? No, ja odporúčam akože chodiť na LinkedIn. To by som asi tak odporúčil. Tam hromada ako keby zaujímavých ako keby influencerov, ak to môžem nazvať, v týchto našich oblastiach. A ja poviem, že to pre mňa ako keby taký jeden z takých základných zdrojov. A voľakedy boli aj 2 super knižky slovenské, len tie sa už nedajú zohnať. O Leane. Hej, takže v podstate de facto 3, ale už jedna je neaktuálna a ďalšie 2 sa už ani kúpiť nedajú, takže už toho z tých zdrojov je vlastne momentálne pomerne málo. Takže asi takto. Takže LinkedIn a možno, že na YouTube si občas niečo pozrieť. Super. A ak by si mal poradiť niečo takému mladému, nájdenému konzultantovi, ktorý len začína s tou svojou kariérou? No, to Nechod do toho. Nechod do toho, počúvaj ma. Nie, toto by som odporúčal aj sám sebe, lebo ja som tiež, ja to poviem na svojom prípade, že ja som tiež, keď som nejako kvázi začal, tak veľa vecí som bral 1:1. Hej, a ja som vlastne až teraz to posledné obdobie začal ako keby zisťovať, že aj v tom Leane, hoci je to 25 rokov, že sú vlastne ako keby, že kvalita zdrojov rôznych typov a aj tie zdanlivo svetové knižky a zdanlivo svetoví speakery sú tiež rôznou úrovňou porozumenia. A hoci sú bratí ako polobohovia, tak proste povieme, že 70% sú blbosti, ktoré zdanlivo fungujú, ale ten človek v určitom etape zistí, že toto ako keby, že není to práve orechové. Takže keby som tomu mladému mal niečo odporučiť, tak určite, že nech do toho ide, má to zmysel, ale že nech veľmi starostlivo, citlivo si vyberá, že z čoho bude vychádzať. A keby chcel vedieť, nech mi napíše, že mu odporúčam, že po ktorých zdrojoch ísť a ktorým sa vyvarovať. Super, a to si mi aj nahral na poslednú otázku, že kebyže ťa ľudia chcú kontaktovať alebo chcú, aby si im teda pomohol s optimalizáciou procesov, alebo chcú nejaké odporúčanie na knihu, tak kde ťa môžu kontaktovať a nájsť? No tak najlepšie na tom LinkedIne, kde som ako pomerne keby aktívny, tam dávam nejaké 2-3 príspevky vlastne týždenne. Takže tam aj nájdu aj nejaké praktické ukážky. A dneska som zdieľal napríklad referenciu z AlphaBio,
Lunter, čo robia tie nátierky. Sme teraz spolu im normovali nátierky. A takže dielam tam akože pravidelne také nejaké rôzne ukážky a snažím sa ten LinkedIn akože nemať ako keby salesovo orientovaný, ale vždy, aby z toho príspevku bola nejaká hodnota alebo nejaké zdieľanie, nejaká metodika. A ja tam práve dávam veľmi veľa toho know-how, by som povedal, že takého toho čistého, ak môžem teda povedať, z tých podstatných zdrojov, ktoré si myslím, že sú dosť raritné aj na úrovni ako keby nejakej strednej Európy. Lebo sa tu furt pláceme v tých istých veciach spolu. Takže asi tam. Alebo potom na konferenciách, alebo na všelakých meetupoch, ja som furt niekde. Takže... Alebo aj na tvojom webe. Alebo na tom mojom webe. Takže... A tá adresa je aká? lukášrichter.sk bez mäkčenia. Super. A keď si dať do Google moje meno, tak v podstate tam budem všade vyskakovať. Jasné. No dobre. Nejaké odkazy dáme asi aj dolu do popisu. Super, Lukáš. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pre mňa to bolo veľmi výživné. Ja som si aj nejaké inšpirácie poznačil, nejaké zaujímavé veci. Dúfam, že aj posluchači a diváci, som išiel povedať pozorovateľia, ale diváci, keď to dopozerali až sem, tak ich to zaujalo. A dúfam, že sa nevidíme naposledy a niekedy v budúcnosti si dáme opäť takéto repete. Ďakujem aj ja za taký príjemný rozhovor a ja poviem, že aby sa tí ľudia nebali zlepšovať. A nech skúsia, už teraz február prebieha, ale nech si skúsia aspoň každý druhý deň nejakú malú zmenu zaviesť. A do takých praktických vecí, neviem, v aute nejaký poriadok, nejakém šuflíku, alebo nejaké pravidlá, alebo v rodine si nastaviť také pravidlo, aby im to viacej vyhovovalo. A aby potom pozorovali jednak, že možno tá zmena nebude vyžadovať až tak veľa času. Že možno sa niekedy tých vecí viacej bojíme, ako to v skutočnosti je tá pracnosť. A možno, aby sa aj ukázalo, že možno, že nie každý zlepšovák je zlepšovák. A že je úplne prirodzené, že človek nejakú vec aj 3-4 razy musí zmeniť, aby to nakoniec fungovalo tak, ako to má. Áno. Takže to taká pokora. Tak, super. Perfektná bodka. Díky ešte raz. Ďakujem aj ja. Ahoj. Ahojte.